Vítam vás pri mojom ďalšom videu a dnes to bude moja kompletná pyrotechnika na oslavu nového roka 2015-2016. Pustíme sa rovno na to. Takže ako prvé tu máme petardy bomb. Jedna má 118 dB, 20 kusov balení. Máme 10 balení. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ďalej tu máme Bomb Black, jedno balenie, 20 kusov balení, takisto 118 dB. Ďalej Tiger Boom, 20 kusov balení od Privatex Pyro. Silovo to je ako bomb. Ďalej tu máme stroboskopových pirátov, 10 kusov balení, to klasický stroboskop. Sú dobré, odporúčam. Ďalej tu máme La Bomby, skôr len taký zvyšok, normálne je 20 kusov balení, mne ho stalo 5 od firmy Panta. Ďalej petardy Xander Zone, tie sú celkom silné, na začiatku majú červený záblesk, takže sú aj pekné. Veľkosťou je to ako mega. Ďalej tu máme mini bomby, tie majú 116 dB, 30 kusov balení. Tiež si myslím, že sa oplatia kúpiť. Ďalej je tu Mini Doom Boom. To je také isté silné ako Mini Bomb, ale v balení je iba 24. Ďalej tu je Black Petard. To klasické petardy poznáte. Toto je balenie 20 kusov od Klasku. Ďalej sú tu Doom Boomy. Klasické. 119 dB, 20 kusov balení. Tie máme dve balenia a potom tu máme jedno balenie Doom Boom Purple. Tie majú miesto zeleného záblesku na začiatku fialových, sú naozaj pekné. Myslím si, že sú krajšie ako tie zelené, ale to je na každom. Hlasovo je to rovnako, takže to záleží na vás, akú chcete farbu. Ďalej tu máme Mini FP3, alebo inak povedané JC05. Sú to malé petardy, ale sú na to, aké sú malé, sú fakt silné. Takže ich odporúčam, 30 kusov balení, mám 10 balení, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ďalej tu máme petardy Viper 1 od Klasku, 20 kusov balení, silovo je to ako bomb, máme dve balenia. Ďalej petardy La Bombas od Tari. Tie sú fakt dobré. Svieti to už len keď horí zapálna šnúra. Môžete vidieť, že na nej už je trošku toho svietivého. A rána je celkom slušná. 10 kusov balení. Ďalej tu máme Zenga petardy. 20 kusov balení. Tie sú celkom veľké. Aj rána stojí za to. Takže si myslím, že sa oplatia kúpiť. Ďalej tu máme búchacie koberečky malé. 5 kusov balení. Jeden má 70 rán. Kto vyzerajú. Mám 4 balenia. 1, 2, 3, 4. Ďalej sú tu Megy, klasické od Pyroka. 12 kusov balení. Tu už som nejaký vystrieľal. Ďalej sú tu klasickí piráti od Pyroka, to ani ukazovať nemusím, dve balenia. Ďalej tu je Viper Special od Di Blasio Elio, vyrobené v Taliansku. Sú to maličké, ale fakt veľmi kvalitné petardy. Som s nimi maximálne spokojný na síru, takže paráda. Mne osobne sa tie sírové petardy viac páčia. Škoda, že ich už museli prestať vyrábať, ale tak čo narobíme. Ďalej tu máme ďalšie Megy. Ďalej Danger od Pyromaxu, 12 kusov balení, takto vyzerajú. Potom je tu Crash, takisto od Pyromaxu, Adrenaline 5 a Danger RC5, všetky sú od Pyromaxu a všetky majú 12 kusov balení. Presunieme sa nižšie a tu máme ako prvé pískajúce raketky od Klasku. 12 balení po 12 kusov, čiže 144 kusov. Ja už som si to pootváral, ale ich tu mám len takto. Ďalej tu máme dielové rány Profi. Tie máme 4 od Pyromoravie.
No to som fakt zvedavý, ešte som to nemal, ale tak uvidíme, snad to bude paráda. Ďalej tu máme Mega Dynamit, 5 kusov balení, tie už som skúšal, fakt stoja za to. Oni nie sú nejako veľké, ale majú len 2 gramy, ale tá rana je dobrá. Ďalej sú tu bombóny od Privatex Pyro, 4 kusy balení. Som ešte nemal, 5 gramov to má, tak uvidíme. Ďalej tu mám 2 balenia Petard Megatron. V jednom balení 4 kusy, či to 8 kusov dokopy. Je to veľká petarda, tak uvidíme. Snad to bude stať za to. Som fakt zvedavý. Ďalej tu máme klasických pirátov od Klasku. Zo syrov ešte, to je klasika, to nesmie chýbať. Máme 3 balenia. Ďalej tu máme žabákov, to je detská pyrotechnika, ale je to pekné. 12 kusov balenie normálne. Ďalej mini kompakty Raketomet 25 ranové, to sme mali 2 balenia, 2 som už ale minul. 4 kusy v jednom balení. Ďalej tu sú Vulkány od Pyroka. 4 kusy balení, každá fontána má iný efekt. Ešte som to nemal, tak uvidíme, snad to bude pekné. Ďalej sú tu fontány od Georgiu. Mal som 4, ešte som mal jeden ten Silver a už som to minul. Sú fakt na to, že sú fontánky malé, tak sú parádne a efekt je dosť vysoký. Ďalej tu máme od Georgiu Thunder Kingy. To je takisto paráda na to, že je to len 18 mm, má to krásny efekt. Bude z toho aj video, ako aj zo všetkého iného. To mám 4 balenia. V jednom balení je 6 kusov. Ďalej tu máme Doom Boom single shoty. To je paráda, o to sa nebudem baviť, Doom Boom zase nesklamal. V jednom balení 4 kusy, priemer to má 30 mm, máme 4 balenia. Presunieme sa ďalej. Ďalej tu máme ohnivé drácie. 2 balenia, v jednom balení 12 kusov. Sú tam 4 druhy efektu. Tie rakety sú naozaj pekné, na to, že sú pomerne celkom lacné. Ďalej tu máme Doom Boom rakety, 3 balenia. V jednom balenie, že mám už skoro celé vystrelané. Ešte jedna raketa mi to stala. To je tiež parádna rana, zase Doom Boom. Neviem, či som našiel ešte od Doom Boomu nejaký výrobok, ktorý by ma sklamal, všetko sú to parádne rany. Ďalej, nápodobne obrovská kvalita. Rímske sviece Doom Boom, 8 ran 1, proste masaker. Mám tu 4 kusy. Ďalej tu mám jednu tlstú rímanku od Pyroka, 8 rán. Uvidíme, vyzeralo to pekne na videu. A ďalej sú tu klasické rímanky od Pyroka, 20 rán 1, farebné svetlice. A ideme ku poslednej zastávke. A to tu máme gulové pumy. Ako prvé tu máme jankové gule, 12 kusov balení, klasické gulovky. Nie nič riešiť, myslím si, že nesmie chýbať u žiadneho pyromana. Ďalej gulové pumy, takisto od Tary, ako aj jankové gule Al Capone, 12 kusov balení. Ďalej tu máme maličký koberček 100-ranový, zistil som, že je to od nejakej americkej značky. Ďalej tu je búchajúci koberec 200 rán od Klasku a ideme nakoniec, a to sú kompakty. Takže máme tu 24-ranovú superbombu. Ďalej Crazy Whistling Comets 300 rán. Kompakt dráček 49-ranový od Klasku. Kompakt šašek 49-ranový tiež od Klasku. Od Pyroka Crazy Monkey 19-ranové. Ďalej od Pyroka Apollo 14 20-ranové. Kompakt Top Edition od Klasku 19 rán. Kompakt Boombac od Pyroka 16 rán. Ako posledný tu je kompakt Korab od Klasku 16 rán. Takže ja vám ďakujem za pozretie videa. Snad sa vám páčilo, ak hej dajte like, ak nie dislike. A ešte by som mal v pláne natočiť video zo Silvestrovny, či sa bude chcieť, lebo je to rozdiel len odpalovať a ešte to aj filmovať, tak uvidíme, ale pokúsim sa to nejako natočiť. Ťahá ma to dosť. Tak,
Ešte raz vám ďakujem za pozretie videa, veľmi sa poteším odberu a vidíme sa pri ďalšom videu.